Forever Malosi Parfum Men. Zahaľte svoje zmysly silou a láskou samojského ľudu v tejto exkluzívnej vôni, ktorá vzdáva hold zakladateľovi značky Forever, Rexovi Maughanovi, a jeho hlbokému spojeniu so Samojskými ostrovmi. Zažite túto silu prostredníctvom jemnej vône Forever Malosi, výraznej, sofistikovanej vône vytvorenej a namiešanej exkluzívne pre Forever. Odvážna vôňa obsahuje starostlivo vybranú kombináciu rastlinných látok, ktoré očaria. Korenisté drevité tóny ako bergamot a santalové drevo sa miešajú s osviežujúcou vôňou cyprusu a citrusov. Výsledkom je dobre vyvážená vôňa ideálna na každodenné nosenie alebo na slávnostný večer v meste. Okrem príťažlivosti vône poteší aj jej flakón. Forever Malosi je uložená v premyslene navrhnutom flakóne s kultúrnym, tradičným umeleckým dielom navrhnutým samojským umelcom, ktoré predstavuje význam slova Malosi. Keď použijete vôňu Forever Malosi, rozhodnete sa pre silu a sebadôveru počas svojho dňa alebo noci. Táto odborne vytvorená vôňa je lákavým doplnkom vašej každodennej rutiny, ktorý poskytuje zvodnú záverečnú bodku. Objednajte si tento produkt.